Vítam vás na mojom kanále YouTube Stepan Gaunt. Dneska sa dá povedať, že som od rána v šoku. Od jednej sociálnej pracovníčky som chcel formalitu, nejaké tlačívko vyrobiť. Ona mi povedala, že sa mám nasťahovať na teheľňu. Tak tu by som povedal toľko, tak som až nespadol, aby som sa sťahoval na teheľňu. Druhá vec je to, že v tých sociálnych alebo charitatívnych strediskách je čoraz väčšia drzosť, bezcharakternosť a sprostosť. Takže sa im je potreba začať vyhýbať. Lebo keď niekto robí v charite, tak by mal mať aj nejaké charizma a mal by sa aj k tým, ktorí majú problémy existenčné, chovať. Pretože nie každý, tak ako ja, nie každý, ani ja nie, doplácajú na nevymožiteľnosť práva tohoto štátu. Rešátkova, ktorá umožnila nezaplatiť a vlastne ma tým dostala do totálnych existenčných problémov. Takže Rešátkova, zas sme tu u Rešátkovej. Takže majte sa k ľuďom slušne, aby sa aj tí ľudia k vám slušne chovali. Lebo ináč ste nepotrební s celou charitou. Namiesto toho, aby tam boli pracovné miesta pre starších a ľudí, ktorí majú problém sa zamestnať, tak je tam dojčenské centrum. Doslovne do písmena. Lúčim sa s vami z môjho kanálu YouTube Stepan Gaunt.